Ľudia! Akcia! No som na akciu ľudia. No banger, totálny banger. Poďte sa, on je banger. Povedz niečo. Je normálne. Kráľoši, to je trápne ako kokos. Čistá fantázia. Čistá fantázia. Podám na... Si vo vlogu. Ale neskoro. Ľudia, normálne som na mojej starej škole na základnej, je to akcia ako každý rok. Minulý rok mal tiež vyšiel odtiaľto vlog, nevyšiel smola. A tento rok som už povedal, že srať na to a ideme točiť vlog. Lebo už tu nechodím, takže je mi to jedno. Takže ideme sa nažrať, dať čo popiť, vypiť a žiť. Ako sa říká u nás. Aký si to? Čo ty? Banger, on iba kýve hlavou. On už dá čo popil, chalan. Chaloši, toto je strašidelné miesto. Tu deti skačú po šmiklavkách. Pojďte. Malé deti. Toto je hrozný vlog. Pojď sa, tuto, rady, ideme tuto, výstupisko. Jen tam zadu, ľudia, pôjdeme si, dáme si kofou. Vidíš, on mal 18 rokov, on nám napíval. Takže dobre. A vybavené. To Počkaj. Priatelia, vám príjemné piatkové popoludnie. Stretávame sa tu pri radostnej príležitosti oslav Dňa rodiny a hodov našej školy. Zároveň si pripomíname 20 rokov existencie materskej školy a 2 roky požehnania novej školskej fakulty. To stlačil! Sa to stlačíte? To sa ani nevie, že to tak funguje. Ale... sme venovali slávnostnej svätej omši s otcom biskupom a posilňovaniu... Kámo, ja mám dobrú náladu dneska. Sa prišiel minúť peniaze. Za veľmi dôležité, keďže ako škola nie sme len vzdelávacia inštitúcia, dobre. ale aj výchovná. Ten chuj mi tu stále niečo kliká. Počujete ľudia, takže ideme si kúpiť nejaké jedzenie, piče a zase sa ozvem. Chuj umri. Zatiaľ čo sa... Ľudia, to si kúpil. Kofou, 2 som mal. Tuto je... Som si vo vlogu. Čaves. Ľudia. Pokiaľ sa páči vlog, dajte like. Že občas stretávam už keď idem na bus. On už stretáva? Ja? Ja stretávam nikoho. Ľudia do toho huláka, pomoc! Ďalšia kofová. Videl som 6 eur ďalších. Tak prdel. Čo je? Jasno. To je prdeli ľudia. Ľudia, to je v prdeli. Michal. Všetci sú tu. Chore. Zas tebe duša, chápeš to? Ako každý rok. Čo je? To je normálne vlog? To je vo vlogu, normálne. Nedáva. Čo sa kúkáš? Zase oplakaný. Hej? Ľudia, zase sa ozve za chvíľu, ja tu sedím a popíjam. A ťa. To nemám 4-kačky. Kam sa ten kokot? Lebo to bol nepodarok. Bola, nech Čo je šedák? Ja, on to spravil. Čo si zbier? Kričam medzi ľuďmi, to je poprdeli. Nie ten malý ten... Cešiku. Ale tam je zadu ten malý tereš. Hej. Dúfam teda, neviem. Čo? Je 6:30.
večer, alebo podvečer, či čo je zima, ale to mi nevadí, to nevadí. Idem do krčmy si sa a uvidím. Zatiaľ čus. Udia, som späť, zase už v mojej izbe. No udia, takže koniec vlogu, takže vo vlogu ešte potom, čo hen tam pán musel začať kričať uprostred davu. Sme ešte tam budili, potom sme sa nejako rozišli, zostal som tam s tým kričajúcim pánom Jurajom, som tam zostal. A dali sme si rybu, rybu som si dal hranolky, potom som mal ešte kofru a vybavené, proste. Je 4:09 a ja už mám toho plné zuby, už všetko ma bolí. Bolí ma žalúdek z tej ryby. Fajnota, veľmi, very good. Takže tak. Takže to by bolo asi všetko. Ak sa robil tento divný vlog, tak dajte odber, like, zomontujte, komentujte, lajkujte a ľudia, viete čo? Budúci rok znova! Banger! Zatiaľ čus!